sa k nám blíži. Je pre tebou veľká skúška. Zo sveta našich predkov. Našla som na lúke muža, nedýchá, ale žije. Kto si? Prichádza... Si bojovník, Radus. A v živote ťa čakajú ťažké úlohy. Legenda o odvahe. Mojím dedičom je môj mier. Tvoj otec nehovorí pravdu. Si na poli avar, Radus. O nenávisti a o láske. Pokiaľ nezistím, kto som, zostanem to. Prosím ťa, pomôž mi. Výpravný, dobrodružný seriál. Si silnejšie, než si myslíš. To je čo? Nie si ako my. Určite nie si Slovan. Slovania od 10. marca na Jojke.